Na začiatku bola tma. Potom prišiel výbuch a vesmír vychrlil tisícky informácií. Bez obsahu, bez formy, jednoducho šum. Informácie sa však začali spájať a stvorili to, čo mu dnes hrdo hovoríme život. Istá opica jedného večera zaspala a zobudila sa ako človek a s ním aj mysel schopná predstav. Predstavy sa v nej postupne hromadili, až kým nemali kam. Aby mohli von, musel človek objaviť slovo. Slovo dalo slovo a vznikol rozhovor. A tak rozprával a rozprával. Slov neustále pribúdalo a aby človeka vnímali, musel kričať alebo povedať niečo múdre. Keďže povedať niečo múdre je ťažké, väčšina len kričala. Človek je tvor lenivý a tak vymyslel, ako kričať, aj keď nekričí. Uväznil slová do znakov, ktoré vytvorili písmo. Mohol tak pohodlne vypúšťať stále viac informácií a zaplňať nimi všetok voľný priestor. Slov bolo veľa, priestoru málo a tak objavil kníh tlač. Začal tlačiť ako na páse, až knihami a reklamnými letákmi zaplavil svet. Teda najskôr svoju dedinu a potom tie, kam stačil dôjsť jeho kôň. Aby kôň s jeho knihami a letákmi došiel čo najďalej, postavil mu pohodlné cesty, ktorými začal spájať staré svety s novými. Postupne zistil, že čím viac koní má, tým ďalej zajde a že najlepšie im bude pod kapotou auta. Ovládol vodu aj vzduch a obišiel svet. Človek múdrel a múdrel. Zmúdrel až natoľko, že sa naučil komunikovať na diaľku. Rôznymi formami vlnenia začal šíriť informácie po celom svete bez toho, aby zdvihol zadok. Milióny informácií zaplnili vzduch. Aby ich dokázal rýchlejšie spracovať, potreboval pomocníka. Počítač. Keďže jeho prvý počítač bol taký hlúpy ako veľký, postupne ho zmenšoval a nakoniec napojil na vyššie vedomie. Sieť. Tá nič nezabúdala a informácie sa v nej šírili oveľa rýchlejšie ako doteraz. Tak vznikol internet. Napriek tomu, že sa človek mohol za okamih ocitnúť kdekoľvek, usadil sa hlavne v mestách a obklopil sa svojimi výdobytkami. Po dlhej dobe vytrvalého kričania cez útočiace reklamy, nevkusné billboardy a otravné banery sa odrazu nemal kam pohnúť. A tak nakoniec človek v celom tom informačnom chaose dobrovoľne otupel, ohluchol, oslepol a onemel. Ale kto by sa tomu čudoval, že?